Islamská nadácia ostro kritizovala vaše vyjadrenia, ktoré ste mali v relácii v teatri, že každý moslim by mal byť monitorovaný, oni to dosť teda vyčítajú. Pán redaktor, dajme na boh teraz emócie a čudné pocity. Myslím si, že to, čo sa udialo vo Francúzsku, je náznakom niečoho, čomu môže Európa čeliť v nasledujúcich mesiacoch a rokoch, pretože situácia v Sýrii alebo v ďalších krajinách nenaznačuje, že by teroristické útoky nemali pokračovať. Preto ostražitosť, využívanie všetkých legálnych možností, boj proti terorizmu, toto všetko sú veci, na ktoré bude moja vláda klásť absolútny dôraz. V súvislosti s týmito útokmi celý svet hovorí o teroristoch, len náš pán premiér hovorí o utečencoch, moslimoch. Čo si o tom myslíte? Ja si myslím, že je to trošku prestrelenie. Pridám sa, že som moc nesledoval, ale tie pár slov, čo som počul, ma trošku šokovali. Ako ani Le Pen by nepovedal takéto slova, tak znejú strašne extremistické a myslím si, že celý svet to takto bude vnímať. Toto sú len také trošku zneužívané situácie politického hľadiska a je to dosť smutné, že aj napriek tomu, že teraz bola minúta, že sa príde politicky využívať niečo na miesto, aby trošku bola úcta. Ako pevne verím, že on má už určitú úctu ako tomuto, ako neverím, že je to taký človek, ale politicky teraz mu to celkom táto strašná udalosť toho kopadla dobre do kariet. Čiže monitorujete napríklad aj ľudí, napríklad lekára z Piešťan, ktorý tu žije 20 rokov? Pani redaktorka, ak dovolíte, ja nie som tarajúca baba, ktorá bude rozprávať, aké prostriedky používame. Postupuje sa v súlade so zákonom. Všade tam, kde to zákon umožňuje, sa pristupuje k monitorovaniu, že či osoba nemá nejaké kontakty so závadovými skupinami. Čo teraz z toho robíte, akú vedú? Nie je to uplatňovanie kolektívnej viny, keď ste hovorili o kolektívska. No, tak si to odpovedzte sami. Ešte raz opakujem, bezpečnosť tohto štátu je na prvom mieste a kto chce byť ľudskoprávny svetúškár, tak nech je na konferenciu o ľudských právach. Vidíme, že tie teroristi, mnohí z nich sa narodili vo Francúzsku a žili s nami, medzi nami, ale sa zradikalizovali cez internet. Tak bolo by treba, neviem, mať nejaký boj cez internet, aby nedostali tú propagandu zo Sýrii. Francúzsko potrebovalo od nás podporu vojenskú pri bombardovaní Islamského štátu. Aké by bolo stanovisko Slovenska? Neviem, čím chcete bombardovať, pani redaktorka. A my nie sme armáda, alebo nemáme armádu, ktorá by mala útočné zbranie. Preto chcem pripomenúť ešte raz, na akékoľvek použitie vojenských síl v zahraničí považujeme za potrebné získať mandát Bezpečnostnej rady. A ak sa bavíme o Slovensku, naši vojaci boli veľmi efektívni napríklad v Afganistane v ženijných prácach. Čiže ak by tu bola nejaká misia, mierová, medzinárodný mandát by to malo z Bezpečnostnej rady OSN, môžeme zvažovať o nejakých podporných činnostiach, ale Slovensko nemá útočnú armádu. Ak by išlo o zásah na to? Nevidím momentálne dôvod na to, aby sme išli týmto právnym mechanizmom. V danej situácii by sa mal najmä uplatňovať mandát Bezpečnostnej rady OSN. Ďakujem. No treba nejaké vojenské riešenie, lebo treba ich tam zničiť. No. Treba ich tam zničiť, nemôžu tak ďalej rásť. Viete, vo Francúzsku tie 4 kamikazy, čo to boli francúzski občania. Oni nepotrebovali akože sa skrývať medzi migrantami, oni mali pravoplatný pás francúzsky a dostali sa tam, takže vôbec o to nejde, akože za aké národnosti to pokazate. Teroristi chcú, aby sme sa bali a budeme sa ešte viac bať, keď nebudeme poznať druhých. Oni chcú, aby sme si mysleli, že nemôžeme spolu žiť, že islám je ten problém a že môže byť iba násilná konfrontácia. A ja si myslím, že vyhrajú vtedy, keď prestaneme mať chuť spolu žiť a hľadať nejaké riešenie.